Je tamto nižšie. Prečo je tu a nie pri ostatných krížoch? To bol Štefanov nápad. Prvé lúče slnka, ktoré dopadnú na váš dom, prechádzajú priamo cez ten kríž. To vymyslel on. Pekné, nie? Je to v poriadku? To, že už chceš ďalej žiť? Áno. Rozhodne. Štefan by to tak chcel. Určite. Je mi to tak ľúto. Aj kvôli Tobiasovi. Veď mi len chcel pomôcť. Zaslúžil by si tu byť s nami. To by si zaslúžil. Ale vieš, my záchranári máme určité možnosti. Počuj. Vravel som, že na ňu dohliadnem. Sľúbil som ti to. Chvíľu to trvalo, ale podarilo sa. Vidíš? To je on. Je ti dosť podobný. Minulosť, budúcnosť. Ďakujem. Ja ďakujem. Na Slovensku